Iste viete, čo sa rozumie pod pojmom hat-trick. Jeden takýto hat-trick sme zaznamenali aj v našej relácii Vyblednuté časom. Odvysielali sme v nej tri po sebe idúce návštevy Mikuláša v materskej škole na Partizánskej ulici v Žarnovici, a to z rokov 1990 až 1992. Určite tušíte, prečo to spomínam. Dnes vás pozývame do tejto bývalej škôlky opäť a zase to bude stretnutie s Mikulášom. Termín nemôže byť iný ako december 1993, čo znamená pokračovanie v hat-triku. Blížia sa Vianoce pred 28 rokmi. Materská škola na Partizánskej ulici v Žarnovici je už vyzdobená. V jeden deň neprišli do nej len personál a deťúrence, ale zavítali tam aj rodičia či ďalší rodinní príslušníci. Všetci sa tešia na príchod vzácného hostia. Mikuláša so sprievodom budú vítať škôlkári bohatším a pestrejším programom, ako tomu bolo dovtedy. Dozviete sa to z nachystaného filmového záznamu. Počul som, že to je strašne dobrá materská škôlka a že viete krásne spievať a tancovať. Tak by som vás poprosil, keby ste mi ukázali, čo viete, a ja vám potom rozdám darčeky. Natálka, Tanička. 1, 2, 3, 4, bočky. Padajú
радости. Кад су волшебни шпет, заснегују цели свет. Nemám oči, nemám uši.
Len čarovný zvonček v duši. Na štedrý deň počkám, potom poviem očkám, nech sa tešia vočkám. Boh žehnaj pána tohto domu, žehnaj i jeho dobrú cenu. Ochraňuj vždy i zrady krok, žasnú krička, nový krok. Już koniec. Je uznojená ako v lete, vianočku v rukách krásne pletie. Babka každému rozpráva, kapustnica je voňavá. Ocko mrazí mrezkým vzduchom, kaplíka nesie pod pazuchou. Detko v kožúšku s teplom mekom, náhli sa domov so stromčekom. Takým starodávnym zvykom chodenia s Betlehemom. Vzhľadom na to, že na Žarnovičku v tomto regióne nie je zápis o tom, ako sa to akože konalo, tak sme si zobrali za svoje Betlehem spolomky. Tak sme ho upravili, pretože tie repele rozdiely sú trochu akože iné fondom, takže my to robíme v tej spisovnej Ďakujem pána, sem pokvítajte pána, vítajte pána nového narodeného v Betleheme. Materská škola na Partizánskej ulici v Žarnovici vznikla po zrekonštruovaní rodinného domu. Nachádzala sa povyše Samaritánky na druhej strane ulice. Existovala v rokoch 1988 až 2007. Riaditeľkou škôlky bola v jej začiatkoch Gabriela Polievková, učiteľkami Mária Cabáneková, Želmíra Benková, Elena Jakušová a Valéria Bajhofnerová. V roku 1993 navštívil škôlku v osobe Mikuláša po tretíkrát Dušan Cerovský a ako čert po druhýkrát Rastislav Rusnák. Deti si pre nich pripravili recitácie a spevy, sólové, viacčlenné a zborové. Na akordeóne ich sprevádzala Mária Vincencová zo základnej umeleckej školy. Potom prišiel na improvizovanú scénu Ujo Edo Drienko a starší škôlkári sa zmenili na Betlehemcov. Predviedli vystúpenie podľa starých vianočných zvykov. S touto betlehemskou hrou spríjemnili čakanie na Vianoce aj telesne a mentálne postihnutým deťom v Ústave sociálnej starostlivosti v Novej Bani na Hrabinách. Náš filmový záznam končí, ale ubezpečujeme vás, že sladké prekvapenia pre deti od Mikuláša, maškrty, hudba a tanec pre všetkých ani tentokrát nechýbali. A ja Ježiškovi oferujem také jablčko ako moje srdiečko.
A ja Ježiškovi oferím takú klobásu, čo ten 12 opášu. A ja Ježiškovi oferím hrdu sila, aby nepovedal, že som veľká vina. A ja Ježiškovi oferím malý oštepok, aby nepovedal, že som veľký zbojníčok. A ja Ježiškovi oferím hrdu vina, aby nepovedal, že som veľká vina. A ja Ježiškovi oferím čiarku sivák, aby nepovedal, že som veľký šivák. Zdravím, papi!